Čo v porovnaní so ženami môžu mať muži na svojom tele väčšie? Nohy. Nohy. Je to v našej tabulke. Nie je to tam, ale pravidlo je, že muži majú väčšie nohy. Monika? Chlpy. Určite. Určite. Pokiaľ teda nebývaš v Rumunsku, tam je to presne naopak. Je to v našej tabulke. Nie je. Čo neživé pichá? Aďo hovorí bodliak. Samozrejme, mŕtvý bodliak. Taký odtrhnutý, už nežije. Ale stále pichá. Koľko bodov máme za bodliak? Tri. Čo neživé? Kaktus. Kaktus je živý, ten kričí o život, bojuje. Nie, ja chcem živý, ja pichám na živo. Koľko bodov má kaktus? 0. 19!